Ahojte. Ahoj, Markus. Čau. Chcela by som vám predstaviť môjho poradcu, striptéra Markusa. Poznáme sa zo show Take Me Out a veľmi som rada, že prijal moje pozvanie, že budeš môj poradca, tak dúfam, že to dáme. No to je tomu veru, že to dáme. Dúfam, že vybereme nejakú zaujímavú, nejaké zaujímavé oblečenie. No a ešte mi povedz, akú máte tému. No, veľmi zaujímavú. Silonky. Takže máš fantáziu, ja takisto, takže by sme niečo mohli také to znamená, vytvoriť. Hlavná téma je silonky, áno, že áno. Musia vyniknúť silonky. Jasné, asi. Silonky sú dôležité a potom od toho sa vyvíja vlastne celý outfit. Mm-hmm. No a máme v dispozícii peniažky, ktoré budeš mať vlastne ty na starosti, ja ti ich odovzdávam. Kľudne si ich prerátaj, malo by tam byť 300 eur a ty budeš s nimi vlastne hospodáriť. A budeš ich mať na starosti. Prerátaj, či sú 300 eur. OK, toto nechaj na mňa. Neviem, či práve silonky, ale pančuchy sú témou iste. No, povedz, jasné. Dobrý deň. Dobrý deň. Nejaké silonky, nejaké biele náhodou? Biele asi nie. Alebo so vzormi nejakými? Chceli by ste so vzormi čo, kamienky? Nie, kamienky nie. Kamienky nie. Čipka. Pomalované. Tieto nie. Alebo... No aj tieto sú zaujímavé, pozri. Sú zaujímavé, podľa mňa. Aj tieto. Ja to dám tak na ruku a pozrieš, že teda, či to bude dobré. Super. Môžem pozrieť? Ďakujem. A to je spredu aj zozadu, hej? Áno, po celej pančuške to je. Taký, peknúčky. Dobre, môžu byť, zoberieme ich. Také jemne vzorované a je to, pekne to tam vyzerá. 25,99. Páči sa. Bez dlhých rečí máme prvý zásadný kúsok. Čipkované pančuchy za skoro 26 eur. Keďže máme silonky, tak potrebujem buď nejaké šaty k tomu. Jasné. Alebo nejakú sukňu, alebo niečo podobné. Tak, no a už som ti našiel šaty. No čo? No akože ďakujem. To na ples, na bal. Na bal. Na nie. Super. Idem to vyskúšať hneď. Aj nájdi mi tam... To je L-ko, M-ko. Len potrebuješ S-ko a toto majú iba M. Čo hovoríš na tieto? Čo? Primeraj. No. Môže byť. Ako nie sú úplne najlepšie, ale ak môžu ti sedieť, takže zoberieme ich. Dobre, dobre, super. Vyskúšam a hodnotíš ma, že čo povieš. Čaká sa. Litre. Skúsime aj tieto. Dobre, jaká to je veľkosť? Počkaj. To by malo byť tvoje. Esko. Ja sa tak bavím, že by som normálne prijal popcorn. Ale čo sa ti nepáči? Zoberte všetky, vyskúšajte, lebo proste k tým jednoduchým, úplne decentným pančuchám, toto sú tak skvelé tipy a skvelý výber šiat, že... Stále málo, podľa mňa. Málo. Viac vzorov, viac farieb treba. Rozhodne. Stále málo.